mám nejakých, som myslel na to, že niečo vám ukážem, tak skúsim, no, skúsim. Tak poď nám ukázať, skúsim, ako vyzerá falošná mentálna projekcia tanečníkov v praxi. Tak, čo by to malo byť, Aniko? Aká melódia? Niečo alebo také reské pod nohu, keby si mohol. Myslíš nejaké nadčasové, svieže hudobné dielko? Jedno také, presne, mám. A ešte skôr ako začneš, no, tak možno len taký koment, že prvý projektant bude ten, ktorý vlastne si myslí, že veľmi dobre tancuje, ale k tomu rytmu sa tam nedopátrate v tých nohách. Skúsme. Aha. Počkaj. Super. Ďalšia kategória je takých tých čávov, ktorí teda väčšinu času trávia cvičením horného tela, vrchného tela, a sú tu ako skriňa, teda neohybní a tvrdí. Skúsme. A šírite si, všetko je to tu dole. Všetko je to v tých nohách. Lebo som čávo, to sa nemôže hýbať. Imidž nemôžeš proste kaziť tým, že by si sa rozhýbal. No a potom je kategória, ktorí do toho dajú všetko, lebo cítia tú hudbu. Tak skúsme.